ale vraj v čase veľkej biedy, keď ešte aj Kristus chodil po zemi. Na príbalský močiarom žila aj stá žena. Vraj veľmi skúpa, že jej páru široko ďaleko nebolo. Mala aj dievku, takú istú skúpaňu, ako ona sama. Nuž raz sa k ním zatúlal Edol Tulák a uvidel, ako dojí kozu. Sliny sa mu zbiehali, lebo Boh vie, kedy nemal v ústach nič na jedenia. Iba vodu, čo sa ešte na bielej studni idúci napil. Poprosil tú skúpaňu o trochu mlieka. Ale márne. Vyhnala ho zo dvora a ešte aj zakliala, že keď aj skemenie, kozy jej vraj nedoja. Div divúci sa potom udial v príbalskom chotári. Veru dievky, ako sa zakliala, tak sa aj stalo. Táto skúpa žena načisto skemenila. Aj s jej dievkou, aj s kozami. A starú Taratu, žijúcu na príkladu, tiež dobehla chamtivosť. Požiadal ju, aby siala mať za pohrebom, lebo keby išiel mŕtvy domov, musel by ten mak zbierať, prešla by polnoc a on by sa musel vrátiť na cintorín. Keďže bola veľká bieda, stará Taratová zmiešala piesok s pivom, ten rozsýpala a mak si nechala. Raz jej povedali domáci mŕtvého, že mŕtvy do toho domu. Pod deravým hrncom zapálila sviečku
boli ako nekyslí, hádam. No hádam, boli staré droždie. Thank you.
Každému je to úžasné, ďakujeme veľmi pekne.